Vedeli ste, že vo Venezuele viete platiť zlatom? Nachádzame sa v mestečku El Dorado, čo v preklade doslova znamená ten zlatý. Tak sa poďte pozrieť s nami, ako to vyzerá. Hola, buenas. ¿Tienen Coca-Cola? Sí, ¿puedo pagar en reales también? ¿Reales, Brasilia? ¿Puedo pagar en reales? Sí. Real. Un brasileño? Porque dólar ten solo oro? Takže už sme došli do časti vo Venezuele, kde sa nedá platiť ničím iným ako zlatom. Takže si ideme kúpiť za tieto mini kusky jednu Coca-Colu. Poďme na to. Predávač má nachystanú mini váhu, no a keď máte zlata viac, samozrejme, že vám dá aj výdavok. Vezme si kliešte a z vášho zlata si odštepí toľko, koľko máte platiť. Nás teda jedna Coca-Cola vyšla 0,04 gramu zlata. Máme zvyšné zlato. Máme ešte zlato? Máme ešte zlato. Myslím, že nám to vyjde na donát a sušienku. Myslím, že by nám mohlo. Cenovky sú tu všade v gramoch a je jedno, či je to za pizzu, benzín alebo za raňajky v normálnom podniku. Ceny v gramoch sú dokonca aj v supermarketoch a platia na všetko. U nás sa hovorí, že soľ nad zlato, ale to tak nie je. Tu si musí človek soľ kúpiť za zlato. Soľ 0,01 gramu zlata za kilo. Čiže čo, euro? Predavačky majú váhy a kliešte, aby vám vedeli vydať. Takisto u nich viete kúpiť zlato za hotovosť. Toto mesto jednoducho žije z ťaženia zlatom, takže nejaké bolívary alebo doláre ich tu nezaujímajú. Viete si predstaviť svet, kde idete do Teska a pri pokladni miesto karty dáte svoju náušnicu alebo obručku?